Každé mesto má dominanty, ktoré mu vtláčajú charakter jedinečnosti. Banskú Bystricu poznajú mnohí aj podľa veží ležiacich v centrálnej mestskej zóne. V hornej časti námestia Slovenského národného povstania je tzv. Mestská väža. Priblížme si, ako zmenila svoju podobu po poslednej rekonštrukcii a poodhaľme jej bohatú a zároveň pohnutú históriu. Počiatky mestskej veže v Banskej Bystrici siahajú až do roku 1552. V mestskej účtovnej knihe sa v spojitosti s jej výstavbou píše: Pretože obidve hlavné mestá, Kremnica a Štiavnica, majú po 2 hodinách a naše terajšie hodiny idú veľmi zle a ešte z námestia tieto hodiny nie sú vidieť, naši páni rozhodli, že na rohu mestskej váhy sa postaví väža s druhými hodinami. V roku 1552 však mešťania stavali iba 6,5 dňa, nakoľko všetky financie určené na stavbu mestskej veže museli použiť na obranu mesta pred tureckým nebezpečenstvom. Po dokončení výstavby väža na námestí slúžila aj na stráženie. Bolo z nej dobre vidieť na strážne miesta umiestnené na vrchu Urpín a na šachtičkách. Prvá väčšia oprava veže sa uskutočnila v roku 1573, to znamená 20 rokov od jej postavenia. Realizoval ju spolu s pomocníkmi majster Krištof Krajner. Vežové hodiny podľa záznamov dochovaných v štátnom okresnom archíve opravil hodinársky majster Jakub zo Slovenskej Ľubče. Dochoval sa aj list, ktorý adresoval Mestskej rade. Jeho obsah sa dá prirovnať k dnešnému záručnému listu, len doba, po ktorú majster ručil za svoje dielo, je na dnešné pomery trocha neobvyklá. Veď posúďte sami. Ja, Jakub Fabián, zámočník zo Slovenskej Ľubče, touto listinou dávam na vedomie všetkým, že som verejné hodiny rozvážnych a opatrných pánov Banskobystričanov umiestnené vo veži tohto mesta upravil a zlepšil. Pánom obyvateľom Banskej Bystrice v dobrej viere sľubujem, že som povinný opraviť akúkoľvek poruchu na týchto hodinách, ktorá sa prejaví počas 10 rokov ich chodu. K mestskej veži v minulosti neodmysliteľne patrili mestskí trubači. Ich úlohou bolo ohlasovať celé hodiny, trúbiť pri slávnostiach a v prípadoch akéhokoľvek nebezpečenstva. V čase veľkých sviatkov v dopoludňajších hodinách koncertovali na vežovom balkóne. Takto vytvárali v meste slávnostnú atmosféru. Medzi mešťanmi boli považovaní za vážených ľudí a za umelcov. Požiare boli v minulosti najväčšou hrozbou pre mesto. Banskú Bystricu postihol tento ničivý živel niekoľkokrát. 12. apríla 1653 zničil požiar celú hornú časť námestia a zasiahol aj mestskú väžu. Krátko po požiari sa započalo s jej obnovou a v priebehu 6 rokov získala novú podobu. Polyhistor Matej Bel vo svojom diele Notitia Hungárie nove historico geographica vtedy napísal: Mešťania stavebnými úpravami väžu urobili omnoho elegantnejšou, než bola tá predchádzajúca. Dali jej novú trojito vyklenutú strechu, vyrobenú z medeného plechu. Pri tejto prestavbe väžu o niečo zvýšili. Drevenú pavlač nahradili kamennou a namontovali nový hodinový stroj od banskobystrického hodinárskeho majstra Šimona Freunta, ktorý odbíjal nielen celé hodiny, ale aj štvrte.
Najväčší požiar zasiahol Banskú Bystricu v roku 1761. V meste vtedy zhorelo vyše 300 domov a zahynulo 130 ľudí. Bolo to v tej dobe najväčšie vyčíňanie ohňa v strednej Európe. Aj po tomto požiari bola potrebná komplexná oprava veže. Pri tejto obnove pribudli dolné hodiny od banskobystrického hodinárskeho majstra Gottlieba Kruma. V roku 1782 opäť mesto postihol požiar. Po tomto vyčíňaní živlu opravu veže zverili Petrovi Grossmanovi. Ten vybudoval neskoro barokové polygonálne podlažie a vežu ukončil medenou helmovou strechou. Počas poslednej rekonštrukcie novú podobu získal aj vstup do veže. Pribudol prízemný objekt s rovnou strechou, ktorá sa využíva ako výhliadková terasa. V interiéri veže vymenili všetky nosníky a schodištia. Ich sklon sa zmiernil, čo umožňuje pohodlnejší výstup návštevníkov na balkón. Pristavme sa pri jednom z názvov, ktoré mestská väža postupne získavala. Prívlastok šikmá súvisí s jej odklonením od zvislej osy. V súčasnosti je to odklon 68 cm. Jej stabilita je však dostatočne zabezpečená a nepredpokladá sa, že by sa naklonenie zväčšovalo. Po prekonaní 101 schodov sa návštevníci dostanú na výhliadkovú ochodzu. Odtiaľto sa im otvorí pohľad na vynovené centrum Banskej Bystrice a panoráma okolia mesta.